Volám sa Peter Sinak. Pán Boh mi dal tú milosť, že po zmenách v našom štáte sme mohli spolu s niektorými ďalšími a s pomocou aj ľudí zo zahraničia v roku 1991 založiť vysokoškolské biblické hnutie. Od začiatku boli základom práce VBH, bolo stretávanie sa v skupinkách priamo na školách alebo na internátoch, pričom toto stretávanie malo tri také hlavné aspekty. Prvým z nich bola evangelizácia, priniesť Božie slovo svojim spolužiakom, s ktorými tí kresťania denodenne boli v kontakte. Potom to bolo učeníctvo, vychovávať mladých kresťanov ďalej a s týmto potom súvisí aj príprava na to, čo bude s mojím životom po skončení štúdia, čo bude s mojím životom ako absolvent, keď budem absolvent, čo bude s mojím životom vtedy, keď ako absolvent budem v nejakej možno dôležitej a ešte dôležitejšej pozícii riadiť, niečo spravovať, mať na starosti. Toto bolo cieľom vtedy a toto cieľom VBH zostáva doteraz. Ahoj, volám sa Rado. A ako mi VBH pomohlo stať sa kresťanom? Bolo to tým, že som spoznal ľudí, ktorí boli iní, boli jednoducho zvláštni. Mali niečo, čo som dovtedy nikdy nezažil a nikdy ani necítil. Bolo to niečo fascinujúce, čo ma na nich priťahovalo. Neskôr som zistil, že táto inakosť je spôsobená vzťahom s Pánom Bohom. A práve kvôli týmto ľuďom som potom neskôr ja sám uveril a spoznal Pána Boha. Takže akými spôsobmi nesieme evanjelium na univerzite ako skupinka? Tak v prvom rade si myslím, že sú to vzťahy, ktoré máme s neveriacimi študentami na univerzite, na internáte a všade tam, kde sa medzi nimi pohybujeme a kde sa im v našich vzťahoch s nimi snažíme ukazovať na Pána Ježiša. Ďalej sú to evangelizačné diskusie a evangelizačné biblické štúdia, na ktoré pozývame svojich neveriacich spolužiakov a tí prichádzajú, zaoberáme sa otázkami, ktoré zaujímajú ich na ich úrovni, teda takým univerzitnejším spôsobom a takto sa im snažíme ukázať na to, aký je Ježiš a prečo je Biblia relevantná pre náš život. Takže naša VBH skupinka má možnosť robiť evangelizáciu cez vlastne projekt Ponorka, čo je vlastne verejná diskusia medzi teológmi a etikmi, alebo pôvodne to bola. Dnes sú to častokrát aj prednášky, kde vlastne sa snažíme hlbšie ponárať do tém a vlastne týmto spôsobom je možné priviesť našich spolužiakov, kamarátov na tieto diskusie a môžu sa viac dozvedať o rôznych témach a hlavne z pohľadu kresťanstva. Ale tým ich potom môžeme pozvať aj na našu skupinku a môžeme ich pozvať na to, aby viac študovali Bibliu, alebo ak majú teda záujem, aby sa pridali k nám a spolu s nami študovali Bibliu. No predtým, ako som začala chodiť na skupinku, som nevyhľadávala čítanie Biblie. Skôr som to považovala ako niečo ako mimočítankové čítanie. Ale keď som prišla na skupinku a videla, s akou radosťou a chuťou sa venujú čítaniu Božieho slova, tak to ma nadchlo a zároveň ma potom aj povzbudili v tom, aby som čítala ja sama. A tak som nielen na skupinkách, ale aj sama sa začala venovať čítaniu Božieho slova a objavovať krásy v ňom. A ďakujem Bohu, že tie krásy môžem objavovať ešte stále a že Biblia sa stala pre mňa takým každodenným čítaním. VBH mi pomohlo uvedomiť si, že medzi nami študentami sú aj ďalší kresťania. A tak či sme evanjelici, či sme katolíci, baptisti alebo adventisti, môžeme tvoriť jedno spoločenstvo. Vďaka tomu, že sa stretávame pravidelne, môžeme sa za seba navzájom modliť, môžeme prednášať naše ťažkosti, ale aj radosti. Môžeme sa zdieľať o tom, čo prežívame, môžeme spoločne čítať písmo a chváliť Boha. A myslím si, že práve týmto spôsobom sa nám o to lepšie bude naplňať to poslanie, ktoré nám Ježiš dal. Aby sme šírili evanjelium práve tam, kde sa nachádzame medzi ľuďmi.
myslím si, že spoločne nám to pôjde lepšie. Baranovič a vo VBH som pôsobil ako študent pred takmer 20 rokmi. Dnes pracujem ako riaditeľ cirkevnej základnej školy Narnia v Bratislave a v Pezinku. Keď sa spätne ohliadnem na to, čo mi dalo moje zapojenie sa do práce VBH, napadá ma niekoľko vecí. Okrem priateľov, ktorých som si tam našiel a prešiel čas života s nimi, sú to najmä dôležitosť neformálneho vzdelávania sa v našej príprave na život, to, že som viedol skupinky, že som sa podielal na príprave a organizácii táborov a pobytov mi neskôr v živote pomohlo byť lepšie zorganizovaný, komunikovať s ľuďmi, viesť pracovné tímy, reagovať na zmeny a vôbec posúvať veci dopredu. Dôležitou pre mňa bola aj možnosť stretávať sa s kresťanmi z iných krajín, lepšie porozumieť ich perspektíve a poznávať Boha nielen v kontexte Slovenska, ale aj v kontexte života mladých ľudí z iných krajín Európy. To ma myslím lepšie pripravilo na život, ktorý dnes žijem a som veľmi vďačný tým, ktorých VBH na Slovensko priniesli. Ešte počas môjho štúdia na vysokej škole som navštevoval akcie, ktoré organizovalo vysokoškolské biblické hnutie. Keď som sa stal duchovným reformovanej kresťanskej cirkvi na Slovensku, pozbudzoval som mladých, ktorí išli študovať na univerzity, aby sa do aktivít VBH zapájali. Vnímam, že tak ako kedysi pre mňa aj pre dnešných študentov boli a sú aktivity VBH prínosom. Oceňujem zámer VBH viesť študentov k tomu, aby sa snažili slúžiť aj prostredí svojich domácich zborov či cirkví. Mám veľmi dobré skúsenosti a tí, ktorí navštevovali aktivity VBH, v našej cirkvi a v našich zboroch aktívne a verne slúžia.